Frog Tak Tips je tu pre vás s opravou smart hodiniek Apple série 1. Čo na to potrebujete? Je to tepelný vankúšik, ktorý najprv zohrejete v mikrovlnke niekoľko sekúnd, potom ho priložíte na vrch hodiniek a ako náhle sú hodinky dostatočne teplé, budete môcť jednoducho, veľmi jednoducho odstrániť, rozdeliť rozbité LCDčko. Ako vidíte, toto LCDčko je nehorázne rozbité, absolútne perfektne rozbité. A niekto bol strašne šikovný. A jednoducho ho oddelíte od frameu, od rámčeku. OK. Môžete tie hodinky zohriať aj v nejakej trúbe, keď máte po ruke, ale odporúčam vám použiť tepelný vankúšik a nejaké tie linky vám dám aj do description, kde bude niečo o tom, kde to kúpiť. Proste, keď na to kliknete, tak nájdete veci, čo som na použil na opravu. A ako náhle máte LCDčko oddelené, dajte dolu ten malý priešok, čo je na konektoroch, a hlavne to robte s opatrnosťou, pretože keď poškodíte tieto konektory, budete musieť kúpiť ďalšie časti a väčšinou je to dosť drahé. Takže keď chcete mať lacnú opravu, buďte veľmi opatrní, čo robíte. Sú tam také dva malé háčky, naľavo a napravo. Skúste sprava začnúť a naľavo je väčší háčik. Proste to odhaknite. Ale ako náhle dáte ten pliešok dole, neodpájajte, prosím vás, tie konektory. Najprv odpojte baterku, pretože každú elektroniku, ktorú opravujete, je najlepšie odpojiť od elektroniky úplne, čo znamená v tomto prípade vybrať a odpojiť baterku ako na prvom mieste. Musíte ju trošku podobrať zo spodu, kde vám drží na obojstrannej lepiacej páske. A ako náhle ju odlepíte, proste ju odpojte od konektoru. Je to veľmi jednoduché. Dúfam, že to nepokazíte. A ak potrebujete nejakú radu, proste napíšte komentár a ja vám s tým nejako môžem pomôcť ohľadom čohokoľvek sa len spýtate. No, takže baterku máme vonku a teraz proste jednoducho môžem, ale s opatrnosťou odpojiť tie konektory, ktoré sú pripojené k hlavnému bordu na hodinkách od LCDčka. Odporúčam robiť veľmi opatrne. Ide to celkom ľahko, ale opatrnosť nie je nikdy dosť, lebo keď to pokazíte, je to hotovo. Ale tak snad sa to bude dať aj pre vás urobiť. Ako vidíte, ja používam pinzetu. Možno niektorí ľudia to nemajú radi, ale ja som veľmi opatrný, ja skúsený, ja práve preto používam pinzetu, ktorú mám veľmi rád a používam ju na všetky opravy telefónov, hodiniek alebo čohokoľvek iného. Ako vidíte, zvládol som to bez poškodenia. Keďže máme LCDčko dolu, môžeme krásne vyčistiť celý rámček hodiniek, kde nám ostali ešte nejaké tie kusy zo skla, ale, dávajte si pozor na to, aby ste nepoškodili daný flex, ktorý je pod tým sklom, pretože tento flex sa volá tzv. Force Flex Touch a keď ho poškodíte, budete ho musieť proste vymeniť. Áno, ďalšie peniaze, ako poškodíte? Ďalšie peniaze. A síce už ste poškodili sklo, tak prečo nepoškodíte aj to? Nie, snažte sa ho nepoškodiť. Budete to mať jednoduchšie. A my to už máme čisté a pekne pripravené na novú obojstranu lepiacu pásku. Ja nikdy, nepoužívam pásku, ktorá príde s danými hodinkami, lepšie podané s daným LCDčkom pre dané hodinky, pretože je to absolútne strata času a ako náhle použijete tú pásku, ktorá príde s tým LCDčkom, hodinky sa začnú počasie zdvíhať a nedržia pokope a práve preto používam moju obojstrannú pásku, s ktorou mám veľmi dobré skúsenosti. Jednoducho ju nalepím do kolečka, je to aj, myslím, že to je nejaké 3 mm hrúbka alebo 2 mm, a presne neviem. Proste niečo, čo tam presne pasuje a je veľmi silná, nikdy som s ňou nemal problémy. Ako vidíte, nevyzerá to až tak zle, keď to správne odstrihnete. Proste je to super. Mám ju rád a používam ju na všetky Apple produkty, aj keď je to iPad. Používam
túto istú pásku, akorát trošku hrubšiu. Takže, keď už máme všetko takto krásne pripravené pre nové LCDčko, jednoducho ho pripevníme do daných konektorov a keď toto ste zvládli, vám gratulujem, pretože sme skoro hotoví. Takže nezabúdaj, poriadne pripevniť a ako náhle máte pripojené tieto dva konektory, dajte ten pliešok, ten malý pliešok, ktorý vám zaručí to, že sa tie konektory samovolne, aj keď neviem prečo by sa mali, samovolne neodpoja od dosky. Takže je to jednoduché, vidíte, že proste klik, bum a je to hotovo. Takže, ako som pravil, nie je to nič zložité, treba trošku šikovné prstíky a všetko sa zvláda. Akže keď už máme hodinky, lepšie povedané LCDčko pripojené k hlavnému bordu na hodinkách, jednoducho tam dáme tú baterku, ktorá sa iba pritlačí na konektor a zatlačí sa naspäť na pásku, ktorá originálne držala tú baterku. Väčšinou je OK, nikdy som nemal problémy, ale keď si myslíte, že by nebola OK, tak tam dajte trošku novej pásky, ale ja som pokaždé OK so starou, proste to drží. Takže už len jednoducho zatlačiť sklíčko naspäť a voilà, my máme skoro ako nové hodinky. Samozrejme, keď sa nestaráte o to, že máte poškrabaný trošku ten rámik. Takže, ako som vravel, nezabudnite zdieľať toto video a nezabudnite kliknúť na odoberanie. A keď kliknete na odoberanie, vedľa toho je taký malý zvonček, ktorý keď stlačíte, tak takisto budete mať notifikácie o každom mojom novom videu, ktoré môže byť podobné k tomuto, alebo to môže byť aj recenzia. Kto vie, čo bude niečo ďalšie. Ale ak máte nejaké pripomienky, proste mi to napíšte do komentáru a dúfam, že sa vidíme v ďalšom mojom videu. Takže, FrogTech Tips je to pre vás. Ahojte. A nezabudnite. Som tu pre vás. Tak. To odoberanie a lajknutie je pre mňa viac než dosť.